Dobrý deň, bratia a sestry. Započúvajte sa do biblických zamyslení Tesnou bránou. Vo štvrtok 6. novembra čítam z knihy proroka Ezechiela z 33. kapitoly verše 21 až 33. V 12. roku, v 10. mesiaci 5. dňa mesiaca nášho zajatia, prišiel ku mne utečenec z Jeruzalema a povedal: Mesto je dobité. Večer pred príchodom utečenca bola nado mnou Hospodinová ruka. On mi otvoril ústa na ten čas, keď tamten prišiel ráno ku mne. Tak sa mi otvorili ústa, takže už som nebol nemý. Potom mi zaznelo slovo Hospodina: Človeče, obyvatelia týchto zrúcanín na pôde Izraela hovoria: Abrahám bol jediný a predsa zabral do vlastníctva krajinu. Nás je však mnoho, teda nám bola daná krajina do vlastníctva. Preto im povedz, takto vraví Pán Hospodin: Jete mäso s krvou a oči pozdvihujete k svojim modlám. Prelievate krv a predsa chcete vziať krajinu do vlastníctva. Spoliehate sa na svoj meč, páchate ohavnosť a jeden poškvrňuje ženu druhého a predsa chcete vziať krajinu do vlastníctva. Takto im povedz, takto vraví Pán Hospodin. Ako žijem, tí, čo sú v zrúcaninách, padnú mečom. Tých, čo sú na poli, dám za potravu divej zveri. Tí, čo sú na ťažko prístupných miestach a v jaskyniach, pomrú na mor. Zmením krajinu na púšť a pustatinu. Zanikne jej pyšná sila a vrchy Izraela spustnú natoľko, že nebude mať kto nimi prechádzať. Potom spoznajú, že ja som Hospodin, keď zmením krajinu na púšť a pustatinu. Za všetky ohavnosti, ktoré spáchali. Človeče, synovia tvojho ľudu vravia medzi sebou proti tebe popri múroch a pri vchodoch do domov. Jeden hovorí druhému a brat bratovi: Poďte a počujte, aká reč vychádza od Hospodina. Prichádzajú k tebe, ako sa schádza ľud. Pred tebou sedia ako môj ľud. Počúvajú tvoje slová, ale nekonajú podľa nich. Veď svojimi ústami ukazujú mnoho lásky, ale v ich ústach je lož a ich srdce túži len po zisku. Hľa, ty si pre nich ako ten, čo spieva piesne o láske pekným hlasom a čo vie dobre hrať na strunovom nástroji. Počúvajú tvoje reči, ale nekonajú podľa nich. Keď sa toto splní, a určite sa to splní, spoznajú, že bol medzi nimi prorok. Uši majú a nepočujú. Hospodin vracia prorokovi reč, aby mohol zvestovať domu Izraela pravdu. Prichádzajúci trest pre ich neveru. Prichádza k nemu utečenec so správou: Mesto Jeruzalém je dobité. Stáva sa realitou, čo bolo predpovedané. Ale synovia Izraela počujú iba to, čo chcú počuť. Pre nich nie je reč prorokova dosť výrazná a ohromujúca. Znie im len ako pieseň o láske a hra na strunovom nástroji. Ako keby som počula mnohých príležitostných poslucháčov v chráme. To bola pekná kázeň. Pekne ste spravili ten sobáš. Ale nič viac. Žiadne dôsledky pre praktický život. Žiadna metanoja. Prijali iba polovičnú pravdu. Nuž, takým poslucháčom niet pomoci. O nich platí slovo proroka Izaiáša: Počúvajte, počúvajte, ale nerozumejte. Hľadte, len hľadte, ale nechápte. Zatvrď srdce tohto ľudu a jeho uši zapchaj a jeho oči zastri, aby svojimi očami nevidel a ušami nepočul, aby jeho srdce nechápalo. A tak, aby sa neobrátil a neuzdravil. Raz však všetci spoznajú, že bol medzi nimi prorok. Modlíme sa. Drahý Pane Ježiši, veď nás prosím svojim Duchom Svätým, aby sme poznali Tvoju pravdu, boli činiteľmi slova a nie len poslucháčmi, ktorí oklamávajú sami seba. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Danica Hudecová.
Modlíme sa aj za cirkevný zbor Dolná Strehová. Prajeme vám požehnaný deň.